Objavte stav svojho imunitného systému len z jednej kvapky zaschnutej krvi. Určenie funkcie centrálneho imunitného systému, thymusu, prostredníctvom množstva H-trek zo vzorky DNA periférnej krvi. Thymus, laločnatý orgán a centrálne tkanivo imunitného systému je miestom dozrievania T-buniek, jedného z dôležitých typov buniek adaptívneho imunitného systému. T-banky zohrávajú úlohu v obrane proti infekčným, rakovinovým a autoimunitným ochoreniam, zvyšujú účinnosť očkovaní a podieľajú sa na rôznych imunologických regulačných procesoch. Výskumy preukázali, že funkcia thymusu, produkcia T-buniek, s vekom klesá. Jeho starnutie začína už v detstve, zrýchľuje sa počas puberty a okolo 50. roku života klesá jeho schopnosť produkovať T-bunky približne na 20%. Keďže jeho hlavnou úlohou je riadiť dozrievanie T-buniek, starnutie thymusu je sprevádzané oslabením imunity, čo zvyšuje riziko rôznych vírusových infekcií, napriek COVID-19, rakoviny a autoimunitných ochorení, a zároveň znižuje účinnosť očkovaní, aj keď produkcia T-buniek sa úplne nezastaví. Počas dozrievania T-buniek vzniká molekulárny vedľajší produkt, H-Trex DNA slučka, ktorého množstvo je úmerné produkcii T-buniek. Určením množstva H-trek môžeme zmerať funkciu thymusu. Starnutie a pokles funkcie thymusu prebieha individuálnym tempom a u niektorých ľudí postupuje rýchlejšie. Meranie množstva H-trek v krvi a jeho porovnanie s priemernou hodnotou populácie môže pomôcť identifikovať zníženú imunitu vzhľadom na vek. Tento test je mimoriadne citlivý a po 3-6-mesačnom režime môže poukázať na zmeny spôsobené úpravou životného štýlu, zmenou stravovania, úbytkom hmotnosti, pravidelným ľahkým cvičením a užívaním vhodných výživových doplnkov. Náš testovací postup je nasledovný. Meranie množstva H-trek z periférnej krvi pomocou digitálnej PCR polymerázovej reťazovej reakcie. Zaregistrujte sa teraz, aby ste zistili stav svojho imunitného systému a objavili spôsoby, ako ho zlepšiť. www.genexmission.com